Komárňanka Darina Šalátová začala riešiť problém žien s vypadaným obočím pred 30 rokmi. Vyštudovaná kozmetička permanentný make-up, ktorý nie je klasickým tetovaním, ponúkala ako jedna z prvých odborníčok na Slovensku. Veľmi som sa tešila, keď som uvidela v časopise takú možnosť, že v Spojených štátoch je permanentný make-up, čo som nechápala, čo to je. Spojila som sa ešte vtedy listom. Z redakcie som si vypýtala adresu tej pani, ktorá to robila v Spojených štátoch, volala sa Marta Brown. A ona mi vlastne poskytla informácie. Bolo to zdĺhavé, bolo to naozaj, nebol internet, telefóny sa vybavovali cez ústredňu. Zakrátko sa tak vďaka článku v magazíne dopracovala k 3 pigmentom: na pery, na obočie a 1 na očné linky. Prvá moja klientka, kvôli ktorej som to aj začala robiť, mala alopéciu. To znamená, že jej vypadali všetky vlasy aj chlpky na obočí. Bola to študentka na strednej škole a veľmi ma prosila, aby som jej urobila také obočie, ktoré sa jej na stužkovej nezotrie. Nebola by som dnes veľmi hrdá na tú prácu, pretože to bolo také, ako to proste na začiatku býva. Ale myslím si, že hlavne ma vyhľadávali také ženy, ktoré potrebovali doplniť to obočie. Písal sa rok 1993. U nás internet ešte nebol tak rozšírený. Informácia o takejto možnosti sa šírila len ústne. U nás na Slovensku je legislatíva taká, že permanentný make-up môže vykonávať len kozmetička. Je to zákrok, ktorý ide pod kožu. Nemôžeme si dovoliť porušiť povrch kože, keď nemáme skúsenosti a vzdelanie v tomto smere. V porovnaní s dnešnými výtvormi sa tie spred 30 rokov už nedajú ani porovnať. Techniky, zručnosti, prípravky sa preniesli míľovými krokmi do súčasných trendov. V 2008 som začala robiť tzv. Chlpkové obočie, no to obočie tiež nevyzeralo veľmi prirodzene. Skôr také plotíky sa robili, úplne rovné čiaročky, akože to malo imitovať chlpky, ale teda je to také už teraz také vtipné, keď sa na to pozrieme. Ale teraz tie trendy idú dosť rýchlo. Proste veľmi dobre sa pozerá teraz na tie prirodzené, tzv. Hair strokes metódy, ktoré naozaj imitujú chlpky k nerozoznaniu. V perách je ten trend stále prirodzenejší, čiže už dneska tie extrémne nejaké výkriky, že teraz zväčšiť pery permanentom alebo proste ich nejako vykresliť do iného tvaru, než máme vlastný, to už dneska neletí. A takisto aj pri očných linkách skôr tie soft, tie mäkšie, vytieňované, vypudrované očné linky, ako tie klasické, tvrdé. Nevyhnutný je cit pre výtvarné umenie. Stretávame sa naozaj s takými výsledkami vyhojenými, ktoré sú skôr na škodu tej tvári, ako by jej dodávali pôvab a eleganciu. Veľmi často upozorňujem, že permanentný make-up nemá byť večerné líčenie. Darina Šalátová organizuje tento rok už 3. ročník medzinárodnej súťaže v PMU a microbladingu. Súťaž sa bude konať v Bratislave v Rusovciach v hoteli Ponteo. Túto súťaž organizujem ja s kolegyňou Andrejkou Garcia Boskovičovou. Uzávierka registrácií je mesiac pred súťažou, čiže 8. mája. Každý jeden takýto umelec v permanentnom make-upe sa chce posúvať niekam. A keď budeme len pracovať stále na tom svojom pracovisku, každý deň dokola, zostaneme niekde v jednej úrovni, ktorá možno o pár rokov už bude neaktuálna, že nás predbehnú takí, čo sa snažia, ktorí sa vlastne sú takí ambicioznejší. 5 porodcovia, renomovaní PMU artisti budú hodnotiť len na základe čísla modeliek, bez toho, aby vedeli, ktorá súťažiaca ho pripravila. Takže aj keď sa náhodou poznajú, žiadna taká záležitosť nehrozí, že by to ovplyvňovalo treba, že to je moja kamarátka alebo suseda. Je tam 5 kategórií, z ktorých si môžu vybrať 3. Z časového hľadiska to vychádza na celý deň. Na čo by som im odporúčila ako niekoľkonásobná teda účastníčka poroty alebo teda aj súťaží. Treba zachovať pokoj, pracovať tak, ako počas pracovného dňa na tej súťaži a určite sa sústrediť. Hodnotené budú symetria, výber farby, tvaru, techniky vhodnej na danú pokožku a detailná vypracovanosť. Súťaž sa v Bratislave uskutoční 8. júna. Viac informácií a prihlášky nájdete na webe pmuchamp.info.